Čaute ľudia, dneska sa pozrieme na TikTok streamera Samuela Pažického. Pípali jazyčky, papulky, aby to bola čistá fantázia. Milujem čili, takže aj keď slzička vybehne, tak je to v poriadku. Mexická mušlička je hotová, ešte nás čaká predjedlo. Kakao s jahodami, mušličkové tacos. Čím však chce Peter otvoriť dnešnú hostinu? Predjedlo som nazval Slovenská pýcha. Najskôr si treba vyjasniť jednu vec. Čo je slovenská pýcha? Sol a chleba? Ja myslím, že pyšná predjedlo nebudem. Ty ani nemusíš byť. Pre mňa je najväčšou pýchou brinza. Hlavne tá májová. Čo môže vymysleť, tak to neviem, podľa mňa nejaký chleba s oslaninou a s cibulou a s masťou. Pretože budem robiť tieto bagety s brinzou, lebo Slovensko sa chváli s peknými dievčatami a brinzou a bude to čistá fantázia. Niečo tvrdé ako skala. Skúška tvrdosti, zuby zatiaľ držia. Neviem, kedy sa Peťo správa chutne. Často je to skôr nechutne. A má aj učenlivého následovníka. Aha. Strašidelná predstava Peter s nožom v ruke. Držme palce, aby vám palce ostali. V jeho rukách sa to určite mení na zbraň hromadného ničenia. Áno, je dosť možné, že dnešný večer u Petra všetkých hostí zničí. Aby boli šťavnaté, tak olejom, olivovým olejom. Olej dáva jedlu vždy masnotu. Teraz tam ideme dávať brinzu, to Slováci milujú. Aj brinza, tak na haluškách. Úroveň jedál z Peťovej kuchyne bude, myslím si, že podpriemerná. Nekríž hod, kým si neochutnala. A keď ťa budú kritizovať za jedlo, jak ty budeš na to reagovať? Ja ich mám úplne v paži, mne to bude chutiť. Keď sa nebude moje jedlo páčiť niekomu, nech spraví stojku na hlave. Dôležité je, že hlavne ty si Dôležité, nech sa ja najem, presne tak. Tak Peter v prvom rade by si mal uvedomiť, že ho bodujeme aj my a že nehodnotí sa ho sám. Peter si ale určite zaslúži bod za to, že si poradí v každej situácii. Daj, otec. Synak, ale už tam nie je olivový olej, čo spravíme teraz? Nemáme olej a... Asi to vytrieme ešte o tú dosku, tam je ešte dosť toho olivového oleja. Keby nemám olej, tak asi tam dám maslo. Poriadne to tam pridaš. Fantázia. Jedlo určite nie je handra. Jedlo je umenie. Ešte to neciam pokrajam a ty dojedaj tú brinzu. Zješ aj obal? Ale dúfam, že neurobil nejakú takú hnusnú vec, že by tam naplul alebo niečo také. Peter nie je humusák. Celkom stačí, že do jedla vložil celý svoj a svoje srdce. No ešte menšie synak by si mohol. Hej? Tak ja dúfam, že sa napapám dnes. Trošku sa toho obávam. Menšie synak. Bože, To sú hrubé. a však nech si pochutia. No ale nevyjde to na všetkých 5. Peter podľa mňa určite niečo vymyslí, dá niečo na tanier, ale podľa toho, čo poznám, si myslím, že to nebude žiadny extrém. Prezidentové provensálske korenie. Vonia to neuveriteľné. Ten encián sa tak tam fantasticky roztopí a to bude fantastické predjedlo. Sámko, ďakujem ti za spoluprácu, Otec, tešilo ma. nemá za čo. Čistá fantázia. Dúfam, že im všetkým ukážeš, aká si kobra. Ja, pomohol mi vo všetkom. Slovenská pýcha pôjde do rúry, to sa ešte bude zapekať. Ja mám navarené a idem chystať stôl pre mojich hostí. Ja dúfam, že si dnešok užijeme bez nejakých väčších komplikácií alebo Peťových kobrých tancov, lebo potom by sa to zase vyvíjalo. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a odber. A zatiaľ čus. Ďalších videí. Tak maj sa. Čo tu si?